kvalitne vykakal od vodou. Nežeriem žiadnu papriku, seriem na vitamín. Teraz sa na hajzlíku už sedieť nebojím. Tak nežerte papriku ani vy, nie je o čo stáť. Zásady bezpečnosti vždy treba dodržať. Hej ho, tak z bezpečnostných dôvodov. Hej ho, vystral som sa pod vod. Hej ho, tak z bezpečnostných dôvodov. Hej ho, vystral som sa kvalitne vykakal.